Si niekto žuje. Dobre. 2, 1, už. Takže, pozerajte. Tento mit, že tu je omačka, je nepravdivý. Nie, to je pravda. No. Že je nepravdivý, tak. No, lebo tu, hej, pozrite sa, my sme toto tu so sekerou, sme sa proste podarili. No nám sa toto tu podarilo tak toto. No a čo sa potom Nejak, stalo? a nič tam nebolo. No hej. A Žiadna omačka. Ja som túto plechovku od Pringlesiek som mal fajnú z Teska a som trošku Takže poučenie je z toho, že také iba v Amerike. Áno, také iba. Asi. Lebo akože veľakrát to bolo na YouTube, ale takým neverte. Neverte takým hoaxom. Takže ďakujeme za pozornosť a A dovidenia. prosíme odber. Odber, dajte Áno, odber. lebo mám iba 5 odobrateľov a to mi nestačí. Máme 5 odoberateľov. No hej. A natočíme ešte dneska